Je streda 29. marec, program na RTV Stará Pazova pokračuje krátkými správami po slovensky. Prezident Srbska Aleksandar Vučić sa dnes zúčastnil na online samite za demokraciu, a to na pozvanie prezidenta Spojených štátov amerických Josefa Bidena. Ide o druhý samit v poradí s touto tematikou za demokraciu, do ktorého je zapojených 120 krajín, civilných skupín a technologických spoločností. Spoločnými hostiteľmi tohto roku sú Spojené štáty americké, Kostarika, Zambia, Holandsko a Južná Kórea. Jedným z cieľov je posmeliť zúčastnené krajiny, aby sa viac zapájali do demokratických procesov. Predsednička vlády Srbska Ana Brnabičová dnes navštívila spoločnosť Chemofarm v doprovode spolu s predstaviteľmi vlády a diplomatickým zborom, aby sa oboznámili s inovatívnym liekom Korpos. Tento liek je v Srbsku dostupný pre pacientov, ktorí trpia sklerózou multiplex, vďaka spolupráci medzi farmaceutickou spoločnosťou Chemofarm a najväčšou biotechnologickou spoločnosťou Roche. Liek sa vyrába v Srbsku v Chemofarme, významne ovplyvní priebeh choroby a zlepší kvalitu života pacientov, povedala Brnabičová po obchádzke spoločnosti. Sklerózou multiplex v Srbsku v roku 2019 trpelo 1000 pacientov a dnes ich je až 4000. S vedením Chemofarmu hovorili aj o rozšírení výroby o iné inovatívne lieky. Na záver predsednička dodala, že za 10 rokov bol rozpočet vlády určený na liečenie pacientov so zriedkavými chorobami až 33-krát zvýšený. V piatok 31. marca o 10. hodine sa v Starej Pazove bude konať pravidelné 28. zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazova. Na rokovacom stole okrem iných budú aj tieto témy. Program podpory implementácie poľnohospodárskej politiky a politiky rozvoja vidieka pre obec Stará Pazova na rok 2023, plán generálnej regulácie vojky, odznie niekoľko návrhov na vymenovanie nových členov správneho výboru niektorých verejných ustanovizní, zánik mandátu jedného poslanca z dôvodu úmrtia, finančná správa strediska sociálnej práce, vytvorenie komisie pre rodovú rovnosť ako osobitného stáleho pracovného orgánu zhromaždenia obce Stará Pazova a ďalšie témy. V staropazovskej obci stále prebieha rekonštrukcia cestnej infraštruktúry. Ide o celkovú dĺžku 30 km ciest a toto je projekt, do ktorého obec investovala rekordných takmer miliardu dinárov. Aktuálne je úplne zatvorená cesta od nadjazdu Nová Pazova smerom do centra Vojky a pracuje sa aktuálne aj v Surduku. Niektoré cesty neboli v našej obci rekonštruované už niekoľko desiatok rokov. Okrem hlavných cestných ťahov sa budujú aj cyklistické chodníky. Najnovšie je dokončený takýto chodník pozdĺž celej priemyselnej zóny. Všetky cesty by mali byť v staropazovskej obci obnovené do jesene tohto roku. Obec nezabúda ani na deti a za posledné 2 mesiace sa vybudovalo 5 nových ihrísk, 2 v Starej Pazove a po 1 v Novej Pazove, Golubinciach a Starých Bánovciach. Do konca leta sa budú stavať aj ďalšie ihriská, aby v každej časti staropazovskej obce bolo aspoň po 1 či 2 ihriská. Dva túlavé psy v nedeľu v skorých raných hodinách napadli stádo oviec rodiny Indičovej vo Vojke a nechali za sebou veľkú spúšť. Psi zabili niekoľko desiatok oviec, ostatné zvieratá zranili a kvôli hlbokým ranám je otázne, či prežijú. Príslušníci polície, veterinárnej inšpekcie a zoohygieny vyšli na terén okamžite po oznámení vlastníkov. Aj keď ovce boli v ohrade, psom sa podarilo túto prekážku prekonať a dostali sa priamo k zvieratám. Škody sú veľké. V stáde rodiny Indičovej bolo 140 oviec, z nich 30 po útoku psov zahynulo, len 10 ostalo bez zranení a ostatné majú hlboké hryzné rany, niektoré z nich takmer neliečiteľné. Psi roztrhali aj niekoľko sliepok. Majiteľ gazdovstva Aleksandar Indič pre RTV Stará Pazova povedal, že škoda je nevyčísliteľná, pretože sa touto prácou zaoberajú dlhé roky a mnohé z oviec mali mať onedlho aj prírastky. Hneď v pondelok po tomto incidente rovnaké túlavé psi vošli na ohradené územie majetku rodiny Subotičovej z Vojky a zabili aj zranili niekoľko ďalších oviec. Obe rodiny sú zhrozené z toho, čo sa stalo a nevedia, ako situáciu ďalej riešiť a kto im nahradí škodu.
Už tento víkend 1. a 2. apríla si pripomenieme veľkonočné sviatky, a to vďaka členkám Združenia pazovských žien, ktoré v priestoroch Slovenského domu v Starej Pazove pripravujú na 1. 2. aprílové dni predajný veľkonočný bazár so širokou ponukou ručných výrobkov či sladkých a slaných pochúťok. Tu v spolku budeme mať taký bazár veľkonočný či kvetno-nedelný, neviem ako ho už pomenujem, takže my sa chystáme urobiť takú mini výstavu kráslíc, aj tých našich výrobkov spolkových, čo máme. A potom by sme to v piatok večer nainštalovali a v sobotu už by sa oficiálne mohol aj ten bazar zorganizovať aj otvoriť. Takže plánujeme o 9. ráno, aby sa to už mohlo otvoriť, že by sa ženy tu porihtovali a potom by sa tak okolo 11 hodín oficiálne aj otvoril ten bazar. Znamená pani predsednička naša, Ľubuška Lakatošová, príde a ona by to otvorila tak, aby to bolo tak sviatočnejšie. Bude otvorená aj kuchyňa, budú sa robiť langoše, budú sa robiť nadlatky, tak to bude mať chuť na to. Nad príde, si môže zobrať to aj domov, kúpiť, bude sa to aj predávať a bude aj pre týchto, čo budú tu vykladať, že by mohli raňajkovať, lebo prídu čašie, ale každý si bude môcť kúpiť tie nadlatky aj tie langoše. Oznámenie z elektrodistribúcie: zajtra v čase od 9. do 13. hodiny nebudú mať elektrickú energiu užívatelia v Starej Pazove v ulici Hviezdoslavova od čísla 1 a 4 po ulicu Nikolu Momčiloviča. Vo štvrtok bude príjemne, polooblačno, menej slnka, viac oblakov, ale príjemné teploty od 9 až do 18 stupňov. Vietor slabý, zafúka prevažne z južnej strany. A na záver meniny, dnes vo Vojvodine oslavuje Miroslava Sabína, zajtra Vieroslava. Ak takých poznáte, zablahoželajte im a my vám želáme ešte príjemný zvyšok dňa.